Takže dneska sme prvýkrát na videu, my sa z toho aj veľmi tešíme, ale sme aj troška do strese, že Dia? Takže vítajte v podcaste, alebo pri pozeraní podcastu, nepočúvaní, aha, vidíš, čo je. Doktor má Filipa, teda ja som Filip Machala, to je Dianka, Diana Čermáková, sme sestry, ja si hovorím brat, hej, robíme v nemocnici. A sme niekto je dlhá sestra, niekto je krátka sestra. Niekto je krátka aj sestra. Aj výškovo, aj časovo. Áno, áno, prakticky. Prakticky. No a troška sme nervózni, ale to opadne, my veríme. No Dia si dala aspoň, normálne si dala pivo, aspoň pre natáčenie mačova. Ale iba jedno, to je strašne málo. No pre mňa je to málo, ale tak vidíte, ako ona vyzerá, tak neviem, či by to malo byť málo, ale vieme, Dianku poznáme, takže pre ňu je to málo. No tak nič, začneme nejakými vecami, čo máme vlastne nové, alebo čo je bolo aj staršie, ako tento príbeh, ktorý som teraz vyťahol z pamäti pri príprave na túto našu epizódu, kedy vlastne chcem tým príbehom možno povedať to, že niekedy je taká banalita, že vlastne ako zavádzanie v tomto príbehu bude to zavádzanie nazogastrickej sondy, to je tá sondička. Ježe zavádzanie tým príbehom? Nie, zavádzanie do nosu tej sondy, ktorá sa má dostať do žalúdka a staje, aby sa odsával obsah, aby prípadne ten pacient, môže sa stať, že zaaspiruje, alebo môže mať vomitus, zvracanie a tam je potom vždy riziko, že to vdýchne sa do dýchacích ciest, potom môže vzniknúť plúcna, zapal plúc, teda akože nejaká chemická pneumónia, čo vlastne je určite neželaná komplikácia. Preto sa zavádzajú tieto sondy a aby naozaj toto bolo v poriadku, prípadne aj nakrmenie a na iné veci, na podávanie liekov, keď pacient nevie prijímať lieky. Nie je schopný prehltať. To býva problém, že? Veľakrát. No tak na našom oddelení, čo je teda, a hlavne ARO, tak to je akože úplne, že v podstate povinná výbava je nazogastrická sonda, ale ja som odtedy na tej jízke, my sme sa tam chodili vypomáhať, lebo však nová nemocnica, teda nové oddelenie otváralo sa, nebolo dostatočne veľa sestier, tak mu dali na jízku, všetci sa tak pochvalilovali, že tam nič, pohodička, vieš, že proste tam nemáš nič, to si oddychneš troška od ARA, trináre, naozaj sme išli, akože úprimne fakt, že bomby, skoro stále plno, 8 pacientov na 8 lôžok, 8 plných, fakt, že málo sestier, teda nebolo, že úplne, že jedna, ale bolo to málo, bolo to naozaj náročné. Jedna plus jedna. To si čo myslela, jedna plus jedna? Sestry. Áno? Že nie jedna, ale akože jedna plus jedna, že to bolo stále málo na tých 8 ľudí, ale tak zvládali sme to. Ale neboli sme dve, jedna plus jedna, boli sme tak 3, hej, a tak, 4 a tak, ale bolo to akože tesne, to je jedno. No a bol som teda na tej iske, že dobre, mám tu dvoch pacientov, jedna bola po cievnej, to bola podaná aktilíza, hej, to je taký liečik, ktorý vlastne, keď sa dostatočne včas, o tom určite urobíme niekedy epizódu, to podá, tak v podstate je tam naozaj, že vysoká účinnosť v tom, že ten človek sa vráti normálne do života a nemá nejaké následky. Táto pani mala tú aktilízu, ale už to bolo po 24 hodinách, to vedame bolo, ale naozaj veľmi zlé. Napriek tomu, tam asi sa teda až tak často nepodalo, niekedy to sa podá, preto nie je úplne včas, lebo on sa to podá, ale nevieme vlastne, že aké je tam okno toho, odkedy to vzniklo. Tam by to malo byť do 4,5 hodiny, ale ty nikdy nevieš, kedy to nastalo, aké to je veľakrát, že v noci. Keď človek žije sám, alebo v noci presne sa zobudí kútik ovisnutý, hej, a ty už vlastne nevieš, či to je od 8 večera, jak zaspal, alebo proste o ráno o 5, hej, ale tak ide, že liečíš a skúsiš, hej, treba akože dať tomu šancu, alebo teda asi taký je nejaký protokol. No a tejto pani si to podalo, ale teda to vedomie bolo aj tak zlé. Ale teda pani doktorka, teda, že už bolo po viac ako 24 hodinách. A to spomínaš prečo, že 24 hodín? Lebo do 24 hodín by sa nemalo akože sondovať cez nos, zavádzať sonda, takéto invazívne vstupy cez nič. Ani sa nepichajú kávaly veľké, tieto nenapichujú veľké cievy, lebo by mohla naozaj dosť veľa krvácať a bolo by to naozaj veľká komplikácia, neželaná, závažná. Čiže už to bolo po 24 hodinách, teda že dáme jej sondu, lebo proste toto, že ideme začať nejak živiť, alebo proste niečo takto sa rozmýšľalo. No aj takže dobre, není problém, však večer to bolo ale, a teda že idem robiť hygienu a predtým to zabediem, že keď si ja niečo zababrem, že rovno si umiem, ju poumývam, všetko vymením, postielne prádlo. Bol som tam sám na tej iske, bol tam som iba sanitár, čiže ideme teraz robiť hygienu. Čiže dobre, 1+0, pomoc. Pomoc 0, sanitár, ale nie, bol v pohode, pomáhal mi, potom následne dosť veľa. Teda ja som zobral tú sondu z chladničky, ona je taká tuhá, aby lepšie išla, aby sa tam nestočila niekde do krku, do úst, to vieme my sestričky, že aj lekári, teda, že je to niekedy problém, proste to vyletí cez ústa, ty sa tam s tým hráš,
musíš dávať ústa, prsty do ústa, tu tam nasmerovať, aby to išlo do toho pažráka. Milo si ma to učil, ale teda... Ty máš krátke prsty, ja to mám lepšie, ja to proste takto, to tam ide, ale s tými tvojimi to tak akurát... Po meké podnebie iba došla. Jazyk, po jazylku asi niekde. No, tak zdával som tú sondu, lenže pani začala teda dosť krvácať cez ten nos. A je, že dobre, tak fúha, že začalo krvácať, ale teda ešte trochu skúsim to zaviesť. Tú sondu, jak som zavádzal, ešte znova tie pokusy boli asi dva, tak sa to proste to krvácanie zhoršovalo, hej. Lenže teraz vlastne tam nemali sme pripravenú odsávačku, úplne nám nejak proste nefungovala, tak som rýchlo teraz už som vedel, že toto už začíname stresovať, tak som rýchlo potom hovoril tomu sanitárovi, rýchlo mi doniesť odsávačku do ryti, tak proste rýchlo odsávačka. Dúfam, že nedoniesol odsávačku do ryti. Nebola to odsávačka od ryti. Čiže nie, nevieš, čo ti prinesú, už som zažila všelijaké. Musíš veľmi presne pomenovať ešte v tom strese. Musíš to exaktne nazvať, čo ty chceš. Áno, to je niekedy problém, priniesť. Lebo my tak niekedy aj tak sa povieme iba také slová, nevybrané. Áno, slendovo, ale není pochopené. Čo máš doniesť a niektorí nepochopia, ani keď to napíšeš úplne najspisovnejšie, ako len vieš. No. A dobre, tak začal tam taký ale náhly boj, lebo proste tá pani začala chrčať, zatekala jej tá krv aj do krku. Počul som, že do tých dýchacích cie začala bublať, proste tej krvi bolo zrazu veľa, tých dýchacích cest, tak čo je naozaj vždy problém, hej. Na tom áre bolo nás viacej, je tam aj ten, je tam proste, je to tam také iné, hej, vieme si poradiť skôr, aj keď aj tam by sme mali s tým asi problém, ale teda poprosil som ho, nech si donesie mi tú odsávačku, potom, že dobre, dajme ju rýchlo nabok, lebo naozaj to vyčekalo zrazu tá krv z nosa, z úst. Proste, ja, že potom zrazu také koagula veľké, nejaké aj staršie, aj nové. Si čo s tou sondou porobil? Nič, ja som to tam proste iba naozaj, iba dva razy, ty teraz na kameru toto mi nerob. No, bola na boku pani, z úst krvácala naozaj pomerne masívne, krvácala z úst. A potom už som, ale potom už kričal, že naozaj, že rýchlo volaj všetkých, ale našťastie ešte tam bolo blízko ten airway, to je taká umelá, tvrdá, umelá hmota, ktorú dáte do úst, to vlastne tam obchate a vlastne ten jazyk tak zatlačíte a sprechoníte tie cesty a cesto, lebo bez toho sa ťažko odsáva, hej? To poodsávate niekde okolo jazyku. Jak to tam dal, tak proste som rýchlo cez ten airway, tam je stejne taká trúbka, tak som to obchal naozaj dosť hlboko. Pani to nedraždilo, lebo bola také dosť poruche vedomia silnej. Poodsával som strašne veľa krvi, strašne veľa vecí, som ešte aj koagul vytiahol. Už totiž to bola aj taká fialová, hej? Tak ja už naozaj, že už išlo do tvojho. Pulzy, saturácia bola ešte akože dobrá, nejak bez zmien, ale naozaj už tam naozaj veľa nechýbalo. No v podstate takto to asi aj skončilo. Tedy v tom momente, ak som to v podstate vyriešil, bola na boku, proste brada podvihnutá, poodsávané, už teda dýchala, lebo aj ten RV naozaj pomohol, taká jednoduchá pomocka je to naozaj, ale však je to zázračné. A ale veľmi dobré, nie? Proste na takú neinvazívne zaistenie dýchacích ciest, no, to prvotné, dobré. Že áno. Ľahká, proste ľahké zavedenie a má to efekt dobrý áno. Na začiatok. Určite áno, určite to odporúčame do auta, alebo ne? No, asi ne. Môžeme. Na to je lepší ten nosový vzduchovod, na to je asi lepší do auta, na takéto zabezpeky, to si môžeme tiež niekedy povedať. No, tak každopádne tam dobehli všetci tiež strese, ja strese, videli, že toto je asi vážna situácia, ale teda už som im povedal, že dobre, je to v pohode, pane, už kľude, hej, saturácia. Akože medzi tým trocha klesla na nejakých pod 90, ale akože veľmi rýchlo sa vyšplhala naspäť a bolo akože po prípade. Ty som len chcel povedať, že naozaj tie situácie, veď sama vieš, že proste sa niekedy zvrtnú v sekunde na úplných banalitách a preto naozaj, že musíme aj veľmi, a napriek tomu, že som si to aj overoval, že či tá aktilíza ako dávno už bola podaná, že bolo to viac ako 24 hodín, samozrejme každé telo reaguje inak. Jasne, nemôžeš sa na to spoliehať, lebo to... Má iné koagulačné parametre, možno babka stará, pani, to presne, čiže ten liek zmetabolizoval asi pomalšie, dlhšie účinkovala a tým pádom bol takýto problém na svete, hej. A takýchto problémikov máme vždy niekoľko sa nájde aj cez službu. Chceš by na to pripravil. Ale tak ty si bol v podstate. Si toho... Nie, akože som zareagoval úplne v poriadku, všetko akože bez nejakých, vieš, nejakých akože problémov, následkov, to určite. A som bol taký, že myslím, že som tak vyhodnocoval, lebo tak vyhodnocujem, že spätne, že čo som ho urobil lepšie, to bolo fajn. A to, že tam bol jeden sanitár, ktorý mi všetko nosil, lebo tam nič nebolo nejak tak pripravené, čo akože sa nečakalo, hej, tak akože mali sme to na chodbe, hej, nebolo to zase, že by som musel ísť po to do obchodu. Ale teda... A však to je tiež v podstate bolo, cez cestu, hej, ten obchod, ale... A to by sa, no, neviem, no, to by asi nebolo také fajn.
No nič, ale my ideme pokračovať, asi plynulo, že, Didu? Ideme. A teraz pôjde na radu Dia, ktorá má prichystané príhody, lebo sme sa rozprávali minule, že už takú dlhšiu debatu sme mali, bolo to o tom, že my sme zdravotiaci a že my sme nejak dostali k tomu, že koľkokrát sme my boli vlastne nemocnici, ako pacienti už aj ja som bol zo parazí a zo parazí bola aj Dia. Dia má teda také príhody, že také traumatické, by som to nazval skôr, také intenzívnejšie. Akože traumatické, áno, ale tak vždycky dobre dopadli, musím povedať, áno, že... Dopadli super na to, jak vyzerali, ale však to povieš jak teraz skoro. Ani nejaké extra akože následky nezanechali na áno, prvý pohľad, posluch. Ale nie, to sme chceli otvoriť takú tému vlastne, že keď sa zdravotník ocitne v tej role pacienta, že naozaj, že aké je to aj pre ňoho ťažké, pre ňoho samotného vtedy, keď sa tam ocitne, aj pre toho zdravotníka, ktorý vlastne toho svojho kolegu, alebo len s tým vedomím, že ten pacient je zdravotník, tak tiež to má proste ťažšie, akože ho ošetrovať, alebo ho nejako liečiť. No áno, tam sú dva aspekty, že vlastne jednak, ale aj pre toho, čo ho ošetruje, je to ťažké? Áno. Hej, lebo vidíš, tento robí, že neviem, 20 rokov na areno, do ríti, toho idem pichnúť proste periférku, no ne, ty kokos, už ma bude pozerať, jak to pichnem, či ho pichnem dobre, hej, a už je taký to tak, tlak, ja som bola minule na obyčajnom odbere na endokrinológii a proste bola tam tá sestrička, ona, že vy robíte náre, toto a že a ja mám pritom krásne žily, že proste pichneš to hneď na prvú a ona normálne, že na trikrát bola z toho tak v strese, proste z takej situácii bežnej, čo sa jej deje každý deň a bolo to tiež vidno, no, tak ona to tiež spomínala, že má z toho také iné pocity vtedy a to nie ešte, že u nás, čo tam riešime. Určite. Takéto určite veci. Vieš, a proste ty sa na neho pozeráš, lebo proste podvedome alebo vedome to kontroluješ, hej, či to robí, či to vydezinfikoval, či proste toto, či by si zvolil na tú žilu proste väčšiu, menšiu kanilu, bla bla bla. No a potom je tam vlastne aj ten pocit toho pacienta, teda, to sme už vlastne povedali, ale hej, že vlastne má tie obavy, či to, aha, to nejaká mladá sestra, kto vie, koľko robí, aha, no do ryti, no toto určite dodrbe. Nekontroluješ tak podvedome, alebo aj... Ale snaží sa ju nestresovať, lebo zase vieš na druhej strane, že jej to nechceš povedať, lebo sa ešte bude viac stresa, keď je nejaká mladá. No a tak, no takže sú to také aspekty rôzne, také no, drobnosti. No čím viac do toho vidíš, tak tým hej, si to viacej riešiš. Určite je to asi horšie, no pokiaľ si ešte k tomu nejaký taký nadstavbový, hej, to si tiež nepomôže tomu. Ale zase ja, odkedy som zdravotník, tak sa mi nestala nejaká taká úplne, že... závažná situácia, ani som nebola hospitalizovaná, ani proste nejaký... Asi tým, že si odkedy zdravotník, vieš, že do ryti, že ou. Ja, že sa bojím potom toho stavu, že... Si zistila, že ako to bolo šťastie, že si všetky tie tvoje zranenia, s ktorými si bola nemocnici, prežila. Hm? Môže byť. Môže byť. Áno, alebo sa bojím, že čo by som na to teraz povedala, alebo že by ma ošetroval niekto ako ja. Nie, to nie je to. To by som sa nebala. Nie, ale ja mám také, že... by som to nazvala, že také triády, že proste ja si vždycky vytipujem nejakú nemocnicu a tam si proste párkrát prídem pozrieť s nejakým problémom. By to bolo fajn. Mm-hmm. Áno, takéže trikrát a dosť. A určite tá Skalica bola taká, že na prvý pohľad lákavá asi nie je moc. Vieš čo, Skalicu som si nevybrala tak, že dobrovoľne. To si bola ešte malá, že? To som bola ešte malá, hej, to mi tak príschlo spádovo, lebo my sme strašne, keď som bola decko a teda keď sme boli puberťačky so sestrou, tak my sme celé vlastne leta, víkendy, okrem zimy trávili na chate v Šaštíne, čo je vlastne kúsok od tej Skalici. A tým, že sme tam proste stále boli a bol to taký ten náchylný vek na tieto rôzne excesy, tak tam sa otváral ten priestor, že sa vždycky niečo stane, no a najbližšie bola tá Skalica, tak proste vždy pri probléme sa išlo proste tam, no. Takže so Skalicou mám také, že trikrát, ale zatiaľ dosť. Ale niekde napríklad nemám ešte žiadnu skúsenosť, to má podľa mňa ešte čaká v mojom životnom štýle. Tešia sa, budú sa tešiť po tomto podcaste. Dovolí, hej. A niekde nemám tri, ale teda v Skalici mám konkrétne tri, tam si ma možno ešte aj pamätajú. Si to nazvala pekne? Skalická triáda Skalická teda? Skalická triáda som to nazvala. Presne, tak začníme, to taká paraolimpijská disciplína. Že kde to začalo? Hej. Takže prvýkrát, úplne prvýkrát som bola v Skalici, keď som mala 9 rokov, ako úplne decko ešte. A tam sa mi vlastne stal taký incident na kolotočoch miestných. My sme strašne radi chodili so sestrou na kolotoče tam na chate. Naozaj, že vždy, keď boli, tak sme mamu presvedčili proste, že poďme. Tak sme tam takto išli raz a nebol tam veľký výber, vieš, nemôžeš očakávať nejakú centrifugu alebo niečo také, tak nejaký autodrom. V tom roku?
No, toho roku, minulého tisícročia, hej, to boli také, že strelnica. Na koníkoch, hej, a malý reťazák, to bol náš obľúbený kolotoč. A naučila som sestru taký trik, že vlastne sedne si, ale tak to si hovoril, že aj ty si poznal, že si si sadol vlastne na tú sedačku, zatočil si sa na tej svojej sedačke tými reťazami, to isté si spravil s tou sedačkou predtým, tu si chytil a čakal si, kým sa ten kolotoč tak poriadne rozjede, roztočí a potom si vlastne od seba odhodil tú sedačku predtým, že si urobil také kombo, vieš, že vlastne ty si zatočil na kolotočí okolo vlastnej osy a nejak akože si nabral tú rýchlosť, alebo ja som si to teda tak vtedy predstavovala nejako fyzikálne, nevedomo ešte vtedy, takú teóriu, že vlastne pôjdeš rýchlejšie a budeš sa tak na dvojmo točiť. No len tak dedinské kolotoče, vieš, no Boh vie, že v akom to bolo stave, aký to mal vek, nejaké extra bezpečnostné opatrenia tam neboli, vieš, ako dneska máš všade nejaké ohrádky a pomaly prilbu aj na kolotoč budeš nosiť, tak tam nič, tak by sme s mamou akože čakali tú sestru a poľa stali sme fakt, že dosť blízko toho kolotoča. Tak to sa rozbehlo, sestra bola nainštruovaná, takže odhodila vlastne tú sedačku, jak to rozbehlo pred seba. No a tam asi nastal nejaký technický skrát, lebo sa to celé nejako povolilo, no má to ruplo, tá reťaz, a ona jak to vyhodila, tak vlastne sedačka úplne vyšla z tej svojej trajektórie, jak sa točila a teraz rovno mi vpálila do hlavy. Mm-hmm. Do hlavy, takže fakt, že centimeter nad oko. Mm-hmm. Proste to bola strašná rána. Si pamätám, že ešte sme tam stáli, som jedla ten hamburger taký, vtedy gluten nefree ešte. A už len taká spomienka, že letel hamburger, tak prvá sekunda, že ja aj nie, ale tak potom už som letela na zeme ja. No podľa mňa stáli v tej zóne také, čo by mala byť ešte ohradená. No a potom úplne taký blackout, vieš, jak sme minule spomínali na freedivingu, že nič. Taký iný blackout? Iný, hej, iný. Že na zemi? Na zemi, úplne. A potom som sa len tak nejako precitla, že na krik od mami, proste ona kričala, že ale ona nie, že pomôc, že Dianke sa niečo stalo. Ale ona proste, že pomôc, že ona určite nemá oko a že čo s ňou ja teraz budem ďalej robiť. Proste. Mama roka s jednokým človekom navždy doma. Ale to chápem, hej, lebo za to musím skočiť, proste ja som rodič a ona proste myslela na budúcnosť, že sa ťa nezbaví, že budeš s nimi bývať, budeš chodiť s tým jedným okom, paličku ešte ty kokos, nebo že invalid, ty vole, sklenené, tam budeš to ona točiť nejaké proste logá na tom oku, alebo ja neviem. No, neviem, no asi sa bala, že sa mi nezbaví, no tak toto bol hlavný problém. Takže sa riešilo teda, že či mám toto oko. Ale vieš, že ti to akože narazí, ak majú hokejisti naozaj, že tam trafíš tú cievu a to strašne leje. A ja tým, že som to mala fakt také rozbité až na kosť, tak mne to proste celé to tkanivo, tá koža proste padlo cez oko, tak zakrvácené prostredie, tak jasné, že nič nevidíš, tak ja sa stále proste kričala, že nevidím. Tak to už proste bol koniec, to už bolo jedno oko, už bolo zdiagnostikované, že je. No ale mali sme tam našťastie takého kamaráta, hamburgerára pána, čo nám tam, čo mal také stánky. Tak sme ho hneď vlastne schytili, že odviezť do nemocnice, tak on mal taký starý trabant, proste dal blikačky na 4 a išli sme, čo by normálne trvalo možno 30 minút, ale podľa mňa, mne sa to zdalo ako 2 hodiny. Možno, že to by to trvalo teraz rovnako na elektrickom bicykli, ako vtedy na tom trabante, inak nie. Možno, ale tam ešte taká serpentínová cesta, vie, že nebolo to ľahké tam sa dostať, ale tak fajn, dobre, prišli sme. A teraz mama celý ten čas mi držala tú hlavu v rukách, ona normálne mala stres sa proste na to pozrieť, že ako to jedno oko vyzerá, alebo to, čo tam zostalo po ňom. Tak a potom sme ten koječe došli a že ide sa na to pozrieť, teda, alebo sa aj pýtali, že čo sa stalo a že ako, takže ide si obzrieť ten terén. Tak mi to vlastne tak odokrylo a teraz pozerala, že ježiš, že oko tam má, ale že žiadna koža ani tkanivo, že len kosť, tak na šupu sa z toho dovracala. Proste z toho pohľadu, takže potešila aj dovracala. Ešte normálne v aute sa vyzvracala, nie do rany, našťastie. Nie, nie do rany, tak otočila sa trošku bokom. Našťastie. Už nemohla ďalej znečistiť. No tak išiel tento pán hamburgerár vlastne so mnou donútra do ambulancie, tam mi to pekne pozašívali, všetko znútra zvonka, naozaj, že tam bolo extrémne, že veľa štychov, ale teraz tá rána bola brutálna, ja som mala aj také proste výpadky nejakého vedomia, aj sa mi hlava točila, proste všetko, takže urobia kontrolný rentgen, že či tam nie je aj otras mozgu prítomný, alebo že to môže byť.
také rane, tak už ma zobral ten pán sanitár, že dobre, že ideme na rentgen, to bolo niekde v suteréne v tej nemocnici, no a už išiel privolávať výťah, len ja som mala v tom období strašnú paniku s výťahom, lebo som sa predtým nejaké roky zasekla, takže som mala... Si to skrátke to môžeš povedať, že výťah ťa nezaregistroval, lebo si mala 30 kilo. A proste si myslel, možno, že je prázdny. Ja som tam nastúpila pekne, a áno. A nechcel sa pohnúť, a to si tam koľko čakala v tom výťahu? Podľa mňa 5-10 minút maximálne, ale okay. Mne sa to stalo ako väčšinosť celý ten no, jasne, však, keď život dieťa, sa mi tak, áno. Krátky... Však, keď som bol malý, čakal som na autobus, že ma išlo poraziť, že odsúť za koľko ide už za chvíľu. A tma, tak. Vieš, že ja som videla taký gombík, ten akože výstrežne, len tam som zase nedočiahla, tak ja som proste nevedela, že čo mám robiť tej situácii, takže odtedy som mala proste takúto fóbiu z tých výťahov, už nemám teraz. Už dočiahnem na gombíky, keby niečo. No, tak on ma chcel napriatať do tohto výťahu a ja hovorím, že prosím vás, že nie, že ja naozaj, že ja sa strašne bojím, že poďme po schodoch. Tak on sa mi smial, že nebude decko proste čo, akože s tým vozíkom vláčiť po schodoch dolu, že určite nie. Tak už privolal ten výťah, išli sme tam, ale ja som naozaj, že vyskočila z toho wheelchaira, z toho vozíka, že nemohla som tam proste nastúpiť, nedalo sa to. A jak som vyskočila, tak som zakopla proste o to koleso alebo niečo a padla som na zem. Rozbila som si znova tú krásnu čerstvo zašitú ranu na dva. Ešte presiatu, hej, dobre, super. Druhýkrát, takže nie celú, ale takže, len tú spodnú. Takže kolotoč ti rozrazil oko, mama si myslela, že si slepá, jednouka invalidka, potom to zistila, že nie si, tak ťa od radosti ogrcala, potom ti to ale zašili teda a potom, ale samozrejme, aby toho nebolo málo, tak si znova spadla, aby si si mohla to dať zašiť znova. Presne tak, aby som si to, možno, že sa mi to nepáčilo, neviem, no a som si tak potom povedala, že tak mama sa dogrcala, keď sa tešila, tak ja som sa tiež dogrcala pre istotu. Ty si sa potom dogrcala teda? Áno, ale jak to bolo z toho odrazu. Áno, ako ma viezol na šitie, on už bol úplne zúfalý za mňa, povedal, že už končí v tejto robote, lebože... Ja končím, toto nemá zmysel, ja toto nedávam. Pediatrickí pacienti proste nie, hej. Najhorší pacienti asi. Presne tak, nie, ale tak došli sme naspäť a teda zašili mi to druhýkrát a už potom bol pokoj. Bola som tam ešte teda celú noc, ale už som išla do útlmu, takže už som nevyčíňala potom v ten deň, ale... Bolo to také, no. Čo si hovorili tí zdravotníci, ten lekár nehovoril niečo? Akože nejaký komentík tam nebol nejaký taký? Nie, to si nepamätáš asi čo, že... Vieš, to vtedy neviem. Až, teraz by si už vedela, že tam určite by si počúvala, že aký komentár na to, ne? Že keby si znova prišla... Hej. Ale v podstate nemal čo, akože až tak vtedy vytýkať, lebo tak nebola to ani až taká úplne, že moja chyba, ani vlastne chyba toho rodiča. Mm-hmm. Takže akože úplne tam asi nemal nejakú edukačnú vzúku. To mali potom. Druhýkrát mali moje mame, tretíkrát mne, tam už povede. Sa to nezaobišlo bez toho, ale vtedy myslím, že skôr utešoval toho sanitára, aby teda neodchádzalo, že takéto prípady tu určite nie sú bežné každý deň, že nebojte sa, že to sú len takí paštekári z Bratislavy. To oni sú takí mekíši, oni robia problémy. Takí divní, že idú na kolotoče a hen, čo to s nimi porobí. Z toho úplná telenovela, ty vole. Ale vidíš, tak mohol aj ten sanitár troška... sa zamyslí nad tým, čo hovorí, že no, má fóbiu. Vieš, ja by som napríklad ja no, každú informáciu... No, má chytiť na ruky a doniesť aj po schodoch zase. Tak akože, no neviem, či to je úplne podľa pravidel. Že nemusel BLZT. Cez prach, hej, ale proste... Takže cez prach si prejdete, ale vy, lebo v Bastra nechcem, keď vyrastiete. No a... Som mala oči dve, tak čo by ma nechcel. Dve oči, to sa nečakalo. No ale vieš, že presne, že toto je aj taká zase malá odbočka na to, že si s tým pacientom A že počúvaš ho, vieš, že zase ak sa rozprávame, pacient, sestra, pacient, to je jedno, ale že počúvaš ho a že naozaj aj tie veci, keď hovoria, však veľakrát sú to aj kráviny, že mali sme teraz inak veľmi dobrého hoaxera, pacienta, tiežiš toho plek, za ten týždeň, čo stihol porozprávať nám, že každé dieťa, ktoré sa narodí, napríklad, teraz to si pamätám, lebo to bola najlepšia informácia, tak koľko vážiš, tak toľko kilo zlata by mala dostať tvoja mama za to. Ono je tu tak nastavené, ale takže proste... Takže ja budem navždy chudobná? Áno, ty by si dostala, neviem, koľko si vážila pri narodení. Ja som mal skoro 5 kilo, tak by som mal 5 kilo zlata podľa tej teórie toho pána a dával proste brutálne. Každý vstup do izby bol inak taký, že ja už mám na to techniku, hej, že ja prídem a začnem rozprávať ako prvý, že idem urobiť toto, všetko ho poinformujem, podám mu lieky, popri tom stále rozprávam, že ako podávam tie lieky a vlastne potom idem, že prídem, keď budete niečo, potrebujete niečo a on, že nie a ja rýchlo odídem. No bohužiaľ, lebo to bol naozaj taký pacient, že sme sa mu ako úprimne vyhýbali, lebo ale to bolo... Ale akože mal vymakané tie ekonomické teórie, akože neboli úplne možno... Márne. Blbosti. No, mal, akože, to ako to podávalo, tak naozaj to mal proste premakané. Akože nebolo to podávané tupo, hej? To nebolo, že nebolo, na štýl... On povedal, že
viete, že ja som inžinier ekonomie, tak to vám nebudem takto obťažne vysvetľovať. Ja hovorím, že aj ja som, tak môžete, ja to som nemala a povedať. A to si dala chybu? Lebo potom začal, ale ja som najviac čakala, to ma úplne tak, že on predpovedal, povedal, že zajtra, maximálne pozajtra príde k zrúteniu nemeckého trhu a že už dneska začína to, že sa tam nedá platiť platobnými kartami a že proste celý akože finančný trh proste tam padne a že očakávajte to v správach. Hovorím, tak si no, zapla, hej? No tak TV, do ktorá som vymenila za teatri a čakala som, že to, čo to nemecký trh, ale teda nič. A potom som sa ho za dva dní iba tak nenapadne, tak ale fakt, že Milo opýtala, že čo ten nemecký trh, a on že, no viete, týždeň hore dole, že niečo do toho vošlo, viete, však ekonomika je cyklická, že viem, no takže o týždeň. Tak uvidíme, že ale, o koľko sa sekol, kedy padne nemecký to, trh. Už to minimálne 3 týždne odtedy, ne? Nič takže, sa ešte nestalo. Hej, nič, no. Nemať, ja tak občas sa pomýli človek. On sa asi mýlil častejšie, ako by chcel, ale my sme to potom ešte rozmýšľali, že prečo má vlastne on tieto hoaxy a sme tak chceli na to prísť nejak vedecky, tak sme sa rozmýšľali s doktormi, či to není kvôli tomu, že mal vlastne dosť nízky tlak, akože on mal akože aj stabilne doma mal nízky tlak, čiže ja som hneď tam predpovedal, že alebo teda dal taký návrh, či to nebude aj tým, že má teda nízky tlak, má nedokrvený mozog tým pádom, hej, má nízky stredný tlak, čiže mu nie je dostatočná perfúzia mozgu. Chápeš, že mu odumieral mozog alebo niečo také, ale že nie, že proste to je proste pán, môže ktorý... Môže byť, ale akože to by sa podľa mňa vyjadroval tak kostrbatejšie. Hey, on to naozaj mal celé naštudované, síce z nejakých dlhšie pochybných zdrojov, ale akože hovoril tak konzistentne a fakt, že presvedčivo aj o očkovaní a ďalších vecí. No bála som sa ho občas, musím povedať, že hovoril tam také predikcie, že... Nič pozitívne nehovorili nejak asi, že? Iba to zlato, že keď sa narodíš, to bolo pozitívne, ale hneď to zaklincoval. No pre mňa ani to nebolo pozitívne. Vlastne pre mňa ani tie umrtia po očkovaní neboli Takže ja čakám apokalypsu, akože asi tento rok, lebo Nemecko, očkovanie, malo zlata. Malo neviem, zlata. Neviem. Nevadí. Však takí sú ľudia, no. Šaštinský masaker. To bol... Tak sme to nazvali, alebo teda taká obdoba názov toho hororu by to áno, mohlo áno byť, že nie texaský masaker. Akože vtipné, tragikomické, všetko tam bolo. Ale šaštínsky masaker. Na takú malú epizódu do seriálu by to vyšlo. Uh-huh. Akože keby sme to aj tak vizuálne natočili, tak šaštínsky masaker kolotočom. Škoda, že boli mobily, určite by som niekto nahrával. Tedy ešte nenahrávali. No je to, že keby boli vtedy mobily, mala by to všetko zdokumentované. Hej, druhý názov je Hniezdo záchrany. Áno. Pre 35-kilové opité telo, bezvládne. No tak to daj von, ty zdravoťák. No, opitý. Akože to je troška hanba pre mňa, ale tak, no čo, stalo sa. A to už vlastne sme boli druhýkrát v Skalici, zase s mojou mamou, tá v podstate so mnou absolvovala dva tripy z týchto troch, tak potom už si asi plášne nejde. Ale nie, tam už nebola potom prítomná. To sa vlastne stalo tak, že my ako sme chodievali na tú chatu a už postupoval ten vek, že už sme neboli deti, ale puberťaci, tak tie aktivity, toto spektrum sa tak rozširovalo a už sme začali viacej vymýšľať, že to poznáš, to už nezastavíš, aj keď striehneš, že keď lampy zhasnú doma, no ale dovtedy času dosť, môžeš hocičo urobiť. Tak už sme začali tak experimentovať s alkoholom, že do bufetu, do krčmy občas, akože dalo sa to aj tam, že naliali nám, s tým nemali oni nejaký veľký problém, aj keď boli starší kamaráti, tak vždycky sa to k tebe nejako dostalo, ten oldschoolový poldecačik. Ale problém bol zase tie financie, vieš, že keď si mal také kalkulácie a rozpočty, ono ti to nevyšlo, lebo dostal si, čo ja viem, 100 korún na týždeň, a teraz bol si tam na tej chate 2 mesiace, tak teraz si to musel tak vyhodnotiť, hej, že som si spravila vždycky v pondelok alebo na začiatku týždňa takú finančnú analýzu malú, amatérskú, že dobre, mám 100 korún, pol decák, presne si pamätám, 9 korún stal rum, ten bol vlastne najlepší, borovička, ano, veľká kofola 5, hej, to sa šetrilo na brzde, čiže jedna kofola a pár kusoviek 3, 4, 5 z party, tvrdé. Takže to si malo zhruba tak 50 korún na večer, to ti vyšlo dvakrát do týždňa, no málo ti to bolo. Málo zabavy. Málo zabavy, hej. Takže sme to potom riešili tak, že sme si vymysleli také opekačky, opíjačky, proste tam boli jazera v lese, tak sme vždy povedali, že ideme si opekať, tak nabalili nám špekačky a minerálky, či čo, Coca-Coli, také brzda bola. No ale ostatný catering sme si už sami brzdu museli. Brzdu vám že dobre, díky za brzdu a... Horčica, špekačok a nič, kofola.
Takže ostatný, tento alkoholický catering teda vo vlastnej režii, takže sme to mali také, že už keď neboli peniaze, tak sme vždycky do zásob doma išli, však to asi všetci robili, že popozerali nejaké fľaše, my sa tam v kuse mali nejaké domáce, proste slivovice, marhulovice, také, tak ja som otvorila, vieš, preliala som si do plastovej fľašky, doliala som to vodou, neviem, či to niekto o tom spozoroval, ale akože nikto ma s tým nekonfrontoval, že by to bolo. Alebo možno, že som mohla prepísať, že nie 52, ale 42, vieš, to by... Prepísala možno... si to, je to, co by si mohla, no, také to riedenie by šlo, no, to sa aj teraz ide v robote. Takéto riediace pomery. No, takže takto som si to odliala, došla som na ten táborák a teraz každý si vypil, čo si doniesol, tak ja som si doniesla 3 deci tejto 52 slivovice, tak som si to aj vypila. No, tak ale nezhodnotila som si to, že keď 35-kilové telo vypije 3 deci 52, tak akože mu to asi neurobil úplne dobre. Takže neviem už úplne presne, ako to nasledovalo, ale určite ma to úplne vyplo. Proste nič, koniec. Ďalší blackout, to tak na obročnom, obpáročnom takejto perióde sa deje. No ale dotiahli ma teda pred chatu, aspoň predpokladám, že dotiahli. Možno, že aj na rukách, neviem, ale nejakým spôsobom ma proste dopravili pred tú chatu. A presne ako si predstavíš to hniezdo záchrany, že tam teda donesú to dieťatko maličké, zazvonia proste a zmiznú, tak oni ma... Mňa, no. Super, a vyšiel nie sestra alebo doktor, ale proste tvoj otec? Hej, no tak pred tú chatu. Tak oni tam... zdrhli, hej? Oni zdrhli, jasné, a nechali ma tam položenú. A tak pekne, aspoň toto urobili, vieš. Lepšie, hej, hej, že nechali ma. Ostala s nimi, tak možno, že to už sa nebavíme, vieš. Je to tak, lebo napríklad môjmu tátkovi sa stalo, že oni keď boli, neviem, či stredoškoláci alebo vysokoškoláci, tak boli takto na chate a tiež sa tam niekto takto spil, že proste nechali ho spať, ale tak to je bežné, hej, že te nechajú spálni spať. A zobudili sa ráno a proste ten chlapec bol mŕtvy. Zaaspiroval z vratky a proste koniec. Čeličo, jasné. No, však takže... poučenie bude na konci príbehov. Hej, okay. Takže ma proste doniesli pred tie dvere, tak rodičia si ma teda odobrali, našťastie nepamätám si to, lebo určite to nebola nejaká vrúcna scénka, skúšali podľa mňa všetky možné... No my ti najprv vynadali? To určite mi vynadali, to mi aj že potom nadávali, áno, to ešte akože... Tak stabilne, no. Každé ráno. Niekoľko, minimálne. Takže určite sa skúšali nejaké laické proste tieto domáce metódy, hej, že studená voda, sprcha, nadávky, neviem čo, nejaká fyzická aktivita, nič. Ale naozaj, že ja už som mala asi toľko promile v sebe, proste ani ten špekačok som nestihla zjesť, hej, čiže nič nalačno. Takže museli sme už proste štartovať auto a znova akože vyraziť do tej skalice, lebo to bola normálne, že intoxikácia tým etanolom, úplne typické príznaky, vieš, že proste nereaguješ, nekomunikuješ, upadáš do úplnej letargie, spomalené dýchanie, puls, proste zase modrá, biela, tátko, šmolko, farba, proste nič, hej, že zlý pohľad asi pre rodiča. Tak tátko naštartoval, išli sme do tej skalice a tam, no, tam už na mňa mali metódy teda ako prebrať, tam bol taký opakovaný výplach žalúdka, ti poviem, že... Ktorý si pamätáš doteraz? Akože toto si pamätám už, hej, hej, určite mi tam niečo podali, nechcem klamať, neviem, čo to bolo. Však sol ti tam nadrbali. No, do žalúdka určite, no. ale neviem, ešte nejaké infúzie, samozrejme zavodnenie, proste klasika, rehydratácia, tak už som sa nieko akože z toho výplachu dala k vedomiu. Ale teda akože vrelo neodporúčam, takýto zážitok, že fakt to bolo nepríjemné. Ale ešte možno, že horšie pre moju mamu chuderu, lebo v podstate tam ju začali atakovať s tým, že opité maloleté decko, proste, že ako mohla dopustiť, že takto dopadlo, tak na mňa tam došli nejakí sociálni pracovníci, teraz ona chcela ísť za mnou, tam ju nechceli pustiť, tak ona si tam ustlala niekde vonku na lavičke pri tých akože ľudí, bez radi spiacich na lavičke. Naozaj, že tam má... Bezdomová, presne tak. Pekne si to povedala. Hej, hej, takže tam ma proste čakala celú tú noc a druhý deň ju ešte nejaký ďalší rozhovor tam čakal. Ale normálne to som tam bola až do druhého dňa, vlastne večera, takže ja som si absolvovala tie výplachy a také tie neúplne... A tvoja mama výsluchy. A moja mama výsluchy, takže všetko bolo. No ale tak ja som zažila to najhoršie potom ešte doma, lebo naozaj, že to bola najprv hlučná domácnosť, potom tichá domácnosť, potom aj suchá domácnosť, lebo naozaj, že to leto už som takto na pol decaky nešla, ani som nič neukradla z tej špajzy, potom zase až na jeseň, no lebo... Dala si si pauzu proste.
myslela som si, hej, ako je taký, ako sa to volá, suchý január či február. Suchý február. Som veľa suché leto, tak, ale potom, akože, potom som si už na to dávala pozor, už sa mi to potom mm-hmm. až takto nestalo. Ale nepríjemné, naozaj, že aj pre toho rodiča, že proste on naozaj, že nevedel to. Nemohol za to, nevedel o tom, že išli ste normálne opekať a teraz vlastne výsluch, sociálka, všetko to sú veľmi nepríjemné veci asi. Takže týmto pozdravujem a aj sa tak globálne vždy ospravedlním za viacero veci naraz, lebo kebyže to mám robiť stále, už je to také časté a už to nebude taký milý efekt, ako keď to robíš raz za čas a zhrnieš tam viacej udalostí, za ktoré sa ospravedlníš. Nie, tak s týmto alkoholom majú aj dospelí ľudia u nás problémy, to sám vidíš, že v ebriete koľko ľudí chodí, vieš? Veľa chodia v ebriete, jasné. Takže ja hovorím, že však keby nebol alkohol, obezita, dobre, starí ľudia to berieme, to, ano, však tak starneme, hej, a tedy si chorejší, tedy tak už naozaj veľa. A to je taký prírodzený proces, áno, hej, áno. Že ťa to dochytí. Áno, ale vieš, ale obezita, koľko je obezných pacientov na áre, na tých najťažších stavov, koľko je tých, čo majú abúzy, hej, alkohol, len fajčenie, drogy, tak naozaj máme, ja neviem, nechcem preháňať o polovicu menej pacientov, možno by sme mali tý kokos, že vieš, že to je brutálne číslo. Určite, no a tie spoločné faktory alebo proste tie spoločné veci, ktoré tí pacienti majú, tak strašne veľa je to toto, keď si všimne, že proste. Že aké je to vlastne jednoduché riešenie u odzovka, by sa dalo, vieš, že no, jednoduché, ale jednoduché. Pri tej teórii, ale my sme raz takto robili výplach a proste jedna kolegyňa bola nová a že dobre, dajte tam sol, že musíme urobiť väčšiu koncentráciu, to bolo hyperosmolárne alebo tak, neviem, že? No. A proste, aby to išlo rýchlejšie, lepšie vonka, aby to naozaj podražilo ten žalúdok, tak ona tam nalila do 5-litrového vedierka vodu a tam dala kilo soli. To bolo tak hnusné, aby to nevedeli, že ona to tam rozmiešala, že kázali ste sol. No, že ale nie 5, že kilo, že to je strašná kombinácia, ne? A to tie zobrala. Tak počúva, mali sme niekde v kuchyni, tak ja ona tam šupla. Ja si polievku neviem v robote osoliť, a ona tam vytiahne 5-litrového. Zobera z vodou dala kilo, to zober tú koncentráciu, no ten pacient grcal ešte. Ty, mŕtve kokos, more, podľa mňa. No to mŕtve more vypil, normálne mŕtve more pil chalan a normálne si to akože pamätal, že to, čo ste mi na druhý deň, že to, čo ste mi dali. Ale vieš, nie, tá efekt fakt má sol, lebo ja som raz bola aj teda so psíkom na pohotovosti na veterinárnej, lebo mala som tašku a v tom som mala také gaštany v čokoláde. A zabudla som ich tam, boli také polorozjedené, vieš, ja som si dala kocku, dve, zle som to zabalila, ona chodila tam lustrovať do tej tašky, proste pozerať sa a zjedla. Vieš, len malý psík, proste kilo 70, tak on keď zje aj troška čokolády, tak to môže byť problém, lebo pre psa je to jedovaté, nie? Ten nejaký alkaloid. Áno, to neviem, nemám veľa ani psov. Kakao, ani čokoláda, proste avokádo a takéto veci, že je, môže to byť pre nich akože fatálne, hlavne pre takého malého psa. Nevie to proste zmetabolizovať. Okay. No ona toto zjedla a už som teda videla, že to tam niečo šuchoce a papierik prázdny, hovorím, gaštany dojedené, tak teda dobre, tak som mu tiež zobrala takto na tú pohotovosť, to je neč každá pohotovosť, to človek aspoň zadarmo, ale ten pes to máš 200 euro. Mm-hmm. Ste jedna stračka, jedny gaštany, tak to 2 kila, proste šup, každý krát. A dovidenia, dovolenka Piešťany, že? Akože to nejdeš nikam, lebo toto. No a tiež presne, a ja som ešte čakala v tej čakárni s ňou a hovorím tej pani recepčnej, že prosím vás, že urgentný stav, že musíte nás rýchlo zobrať, že proste, že pes zjedol gaštany v čokoláde. Ona ma si zle pochopila, tak bola odkazať iba, že pes zjedol gaštany. Mm-hmm. Takže tam povedali, že dobre, že proste tu prejdú tí ďalší desiatí, že to ešte 2 hodiny počká. Ja hovorím, no nepočká, že ona proste iba odkázala to gaštany a nie v tej čokoláde. Tak ja som tam proste potom nabehli ak hysterická siamatka, hej, donútra, že to boli gaštany v čokoláde. Tak a presne dávali jej takúto slanú vodu, nech tam, no, nerobili teda aktívny výplach, ale teda dávali jej to vypiť, alebo to jasové to dávala tou striekačkou a tiež sme už len potom sledovali, že čo vyjde teda z toho rekta von. Bolo to, no, vyšlo, takže tiež je upsa tieto slané vody. Upsa. Hej, no, tak ale máš stres, vieš, lebo je také, že tiež máš zodpovednosť za toho tvora. Tak to máš jasné od tušej tamagočiho, keď máš, tak by si mala stres, keby vypil gaštany, vieš, keď boli tie tamagočie, vieš. A ten mne vždycky zomrel dokiaľ. No však toto, že no, mi skončila batérka. Preto nemáš deti, dobre, iba psíka. Mala si, dobre. Mala som, hej. To ale potom. To som sa starala, akože príkladne som sa snažila. Jasne, to potom, lebo viem, že to je tvoja citlivá téma pre teba.
To sa niekedy... Neplačem ešte teraz. Tam je zaraz chvíľku prestávku, alebo chvíľku, lebo potom si mala tú, zakončíme tú skalickú triádu. Hej, mala som ešte jeden úsmev takýto. Úsmev od ducha k uchu z dielobuchu. Áno, áno. Ja budol som chú povedať niečo ešte. Že úsmev od ducha k uchu, pri výbuchu dielobuchu. Áno, to si chcem. Hej, takáto príhoda to bola. Tam tiež teda zohrával úlohu alkohol, ale to už sme mala 18+, to už sme chodili na tú chatu bez rodičov, proste niekedy na víkend alebo takto, to sme boli vtedy na Silvestra. No a už sme tak akože boli vonku, všetci nachystaní, že ideme odratávať tú polnoc, vieš, už proste prípitky, všetko, čakali sme, tak odbilo, nejaké blahoželačky, takto a ohňostroj, hej, že k tomu musí byť. Mm-hmm. Ale neviem, že či sme to nakúpili v nejakom čínskom obchode alebo proste nejaké staré preexpirované kusy, ten môj asi bol, alebo neviem, že som možno s tým zle zaobchádzala, alebo aká etiológia toho vzniku výbuchu proste tam prebehla. Ale teda akože všetci to už odpálili a že oh, super, a mne nič, mne to stalo akože len tak troška, že blikalo a také to bolo podivné. Ja hovorím, že á, že ja to stále držíme, že až nevybuchlo to. Tak akože bolo mi to vtedy úsmevné a zrazu proste rána, hej, že úplný Bengal jak svinia, tak ono mi to vybuchlo proste v tej ruke. Mm-hmm. Že pritom, jak sa proste smeješ, vieš, ústa proste dokorám všetko, tak jak mi to vybuchlo, tak mi to v podstate spálilo celú dutinu ústnu, proste akože celý ksicht. To si takto držala normálne tú petardu? No, akože... tak ne petardu, to bol taký vystrelovací. No, hej. No. Tak nie, že úplne pri ústach, ale tak bolo to, čo ja viem, na dohľad, hej, že mm-hmm. 20 cm som... Ja som si to asi priblížila, si myslím, teraz keď si na to že tak spomeniem, prečo? Že čo s tým je, že prečo to mne akože nejde, hej. Že... Tak som... Ale našťastie, podľa mňa, máš taký obranný mechanizmus, že zavrieš oči, to je podľa mňa prvé, ja som to podľa mňa pri tom kolotoči tak to zavrela, že to oko proste si tak chceš chrániť. Tým viečkom, hej? To asi veľmi, keď tam železo drbia. Aspoň nejaké roleta, ty kokozne. No dobre, však to si proste netrafilo, to ti trafilo kost, to bolo jediné šťastie, ale... Ale tak ono to tam vraj aj je, my to potom vysvetlovali, že ten nadočnicový oblúk, vlastne aj čo mali predtým, nie, homo sapiens, že oni to mali oveľa viacej... Také hrubšie. No, také vystúpenejšie. Výraznejšie, no jasné, keď išli dobytky s tými mamutami a... Dinosaurusami. Nerozbil, ona nebol jednonky, hej? Hej, okay. Tak im to vlastne zachytilo tie rany a tie oči mali stále v pohode, mohli pozerať na to, čo sa deje. Tak ale nám už to proste tak troška zaostalo, ale stále to máš ako keby takú ano, bariéru vraj. Ja mám, hej, ja to jasne. Som máš ešte, ty? Som ja taký tiež. Viac späť dozadu. Väčší priestor, väčší mozog. No nie, ale tak až asi som sa na to proste tak zbližšia pozrela, že prečo to nejde a vtedy mi to takto vybuchlo. No ale naozaj, že celá dutina ústna proste spálená, mm-hmm. hej, že no ma je to z úzdu plížok kudol dymu. Mihalničky mi popadali aj Ježiši, proste to... Už som mala vtedy umelé? Nemala som Ježiši. Nemám ani to umelé. Iné umelé veci, ale mihalničky nie. Šimári. Takže naozaj, že nebolo to nič príjemné, ale tak tým, ako sa popíjalo a proste bola taká zábava, tak sme to akože tak hodili dostratené, že dobre, že nebudeme to teraz riešiť, že však nič až také však, fatálne sa nestalo. Však, si zábavu na Silvestra, ne? Áno, s jedným výbuchom. Za to, že ty máš nejaký dým v ústach? Nie, ale tak akože v tom ebrietnom stave, hej, jasné. Tak tie nociceptory, tie receptory bolesti proste sú oslabené. Necítiš to, nie? Ja ani čuh, ani tú bolesť, ja akože... Nemávam to, ja potom až druhý deň tak spätne, keď si pozriem na telo, alebo tak hej, rozpomínam vám, že Ježiš, toto vlastne. Už to poznáme všetci, no, tyto, ne, že... Lutuješ. Ja to poznám troška z mládi viac, no, ty to máš ešte aj teraz občas viac. Či už nie? Sem tam, okay. Raritne, akože by som povedala, ale... Dobre. Ale hej, je to také, že až ten druhý deň si vlastne uvedomíš, že čo všetko sa stalo. Takže vlastne to sme nechali tak, zábava ako pokračovala, ale boli tam, myslím, aj také tendencie, že dobre, že keby naozaj bolo niečo, že niekto si skúsil sadnúť za ten volant, že či by to bol schopný odšoferovať, ale to vôbec, to sa aj naštartovať poriadne nedalo. Takže sme to nechali na ten druhý deň, ale naozaj, že neprestávalo to bolesti, všetko, ja som sa nemohla ani napiť, si prestav tie suchoty, nenapiješ sa. Na Silvestra, uf. No, po Silvestra, hej. Po Silvestri, áno. Hej, takže sme sa teda rozhodli nakoniec zasa ísť do tej skalice, už to niekto, hej. Teraz ten záznam, vieš, si pozeraš, že daj si to Černák, tedy neboli ale počítači našťastie, to bolo tvoje jediné šťastie. Nie, nebolo také elektronické zdravotníctvo. Teraz by si teda dali, že Čermáková, tam by vybehli návštevy, že
alkohol, vyplach žalúdka, rozbité čelo, no ešte dovtedy už boli nejaké ďalšie veci. Utek z výťahu a no. Jasne. Je to záznamy proste. Našťastie nie. Ale ja som robila asi také časové okná, vieš, také, že nešlo to hneď, že po sebe. Nechcela som natlačiť veľmi, lebo to by bolo už moc podozrivé. Mm-hmm. Aby ma nespoznali, vieš, čakala, že som vždy si troška zmenila za tie 5 rokov. Kým sa aj personál obmení troška, že si pamätajú naozaj iba dvaja ľudia, nie všetci. Áno, ako jasné. Taký správny auditor, hej, že nejdeš kontrolovať teraz a potom za týždeň a ohlasíš sa. Áno. Prídeš neskôr, neohlásenie v zmenenej forme, tak nejak som si super. To akože ja rozhodila. Nie, no ale tam akože potom prebehla nejaká laváž, vieš, antibiotická, mm-hmm. antiseptická, proste to sa vyplachlo. Zoškrabovali jazyk, či čo si hovoril? Zoškrabovali mi to, však to zliezlo, to bolo normálne, poznáš, narušenie integrity. Nemala si čierny jazyk, nie? Iba taký proste narušené, akože... Čierne, potom biele, to menilo farby, naozaj, že to bolo proste spálené. Spálená huba. Nič s tými ústami si nemohol robiť dlhú dobu. Proste. A zuby si mala aké, akože čierne tiež? Mm-mm, zuby boli biel, ty svietili, hej, úplne taký ústoj, ako Černoško. Áno, Černoško. Ty mi majka ideš. Hej, tak nebielila som vtedy. No a po týchto príhodách si sa proste rozhodol otec neplánovane a nečakane presťahovať. Neviem, či to akože súviselo s týmito výjazdami. Úplne, že Ježišmaria, že ne, že už celé mesto vás poznalo, už minimálne nemocnice teda, a že povedala, ty si asi to vysvetlila tak, že no už tu som moc prerastla túto dedinu, tak ideme do väčšieho naspäť, už tu predáme tú chatu. My sme tak potom akože predali tú chatu z viacerých dôvodov, možno aj tento tam trochu zavážil, neviem už, to sa musím spýtať rodičov, že čo bolo vo veci. A tak som si povedal, že dobre, tak Skalický región prechodený, tu už nemám viac aké parady porobiť, tak sa presuniem naspäť do hlavného mesta, do zahraničia, zaaktivizovať na iných poliach. Ale nie, akože také poučenie z toho, že proste keď piješ, tak s mierou, a keď už miera nevládza, tak ideš domov radšej s ňou. A nepokračuje. Ale to ti tiež poučať, hej, dobre. Ale však áno, ty si to vyskúšala. Áno, lebo tak ja som si to akože vyskúšala za mladé. Áno, tak teraz už za stará môžem vlastne poučovať. Alebo také, vieš, keď náboženská nôta, že proste ako vo vzduchu, tak i na zemi, tak bezpečnosť. Áno. Prvorada. Safety ako first. Ako na nebi, tak i na zemi. Tak i vo vzduchu, tak i na zemi. Ako neviem, je to oficiálne? Neviem, neskúšaj ma v tomto. Toto už som dávodol. Chodil som kedysi do kostola inak. Áno? Čo tam si robil? Čo, otco mi dával peniaze do tej onej kasičky, tak som tam išiel, peniaze som si nehal, ale hodinu som tam bol. Aspoň to som urobil, ale starka to mala rada, vieš. Uh-huh. No, bola taká katolíčka, no to už je nebičku, tak už, no a tak. No ale takže to vlastne bola taká vysoká škola života v podstate, vieš, ty máš aj viacero vysokých škôl. No začala som to. Začala si vysokou školou života a potom si urobila ešte nejak 3 výšky máš, že? Troška ťa pochválime, teraz áno. Teraz treťu budem končiť, áno, treťu budeš končiť, troška ťa pochválime, aby to nebolo, že máš len vysokú školu života, vieš, lebo to by už... A moja kognícia tomu moc neodpoveda, čo? Za chvíľku by ten podcast mohli vypnúť, lebo že reku, takýto nám tu rozprávajú, dobre. Takíto ľudia dokážu vyštudovať školy, tak toto idem aj ja. Vysoká škola v odbore, ja som tým premýšľal, aby som to nazval, že sociálna kuratela u mladistvých z pohľadu dieťaťa. Blbosť, to je pičovina. Sociálna kuratela? Neviem, to sú takéto slova. Ale pospájal. Tak mohol by byť aj takýto odbor, vidíš super, to? Nie? By som tam mohla nejaký predmet vyučiť. No minimálne tento. Minimálne tento. Hej, že ako nie, ako áno. Ale nie, no tak vieš, niekto má tie politraumy v nemocnici, tak ja mám tie krčmotraumy a pyrotraumy. Pyrotraumy, krčmotraumy. Pyrofaciálne traumy a... Ja sa tak inak kompenzujem, že nie, naraz sa rozbiť úplne, ale takto po častiach z rôznych príčin. Tak je to bezpečnejšie asi troška asi. No. A také keď pestrejšie, vieš, že... Pestrejšie, asi lepšie ako bezpečnejšie. Nie, raz, ako ťa doničí lebo... potom na pol roka, ale také chvíľkové. Áno, taký týždník oddychu troška nezaškodí niekedy od roboty aj teraz. By to sa hodilo možno, ale neprivolávajme to. No, nie. A my sme teda môžeme pokračovať ešte rýchlo, nechceli, alebo rýchlo, alebo proste si povedať o ten zdravotník, pacient, zdravotník, keď sa staneme my pacientmi, toto si teda povedala svoju skalickú triadu slávnu, inak Dianka má oveľa viac tých príbehov, ale z... Tie školy potom vymažme, lebo naozaj mi odoberú tie diplomy. Nejakých dôvodov nechceli... To nebudeme čím kryť. Áno, ale nechceme všetky príhody teraz hneď povedať, lebo bola by to dlhá epizóda. Nechceme to bolo všetky... iba región Skalica, čo áno, sa tam udial. Hej, že... Ale vieš, napriek tomu, že Skalica, nemocnica...
má fakt, že blbý rating, proste naozaj, že má takú povesť, že ju zle hodnotia, tak ja môžem povedať, že mne tam vždycky pomohli, akože ja zo svojho pohľadu teraz, takého už oneskorenejšieho, že spokojnosť pacienta s poskytovanou zdravotnou starostlivosťou, tak nemám nejaké výhrady. Tak super. Nehovorím, že to vedomie bolo vždy nejaké lucidné, ale akože takto, ako to vždycky dopadlo, tak ja si myslím, že to zvládli oni. Bolo to vedomie tak lucidné, aby si mohla ty dovoliť hodnotiť tú nemocnicu, vieš, to si položme tú otázku. No. To nie, minimálne ja som si nechala niekoľko rokov na to čas a tak to som si to potom vyhodnotila. No dobre, okej. Ale môžeme sa spýtať aj mojej mami, čo si o tom myslí. Prečo nie? Nie, lebo znova bude tichá domácnosť. A to by nevadilo teraz. Jasne, aj by si to privítalo, že už si dospela. No, zdravoťák, pacient, pacient, zdravoťák. My sa aj praxi o tom, že v podstate my máme vrchnú, ktorá nás dostlačí do iných niektorých vecí, ktoré si možno, že my neuvedomujeme, a to som chcel ešte tak rozobrať, v krátkosti možno, že v podstate my ako aristi, alebo celkovo personál zdravotný, však dobre vieme, že sme veľa z nás vyhorení, alebo proste si niektoré veci neuvedomujeme proste. Ja nie, som vyhorená ešte. Ty nie, ty si rok praxi. V tej dennej rutine, ja som bol, ja si myslím, že teraz ma to aj naozaj že baví, úprimne, tiež veľmi, a naozaj, že ale veľa z nás je vyhorených, alebo proste robí tú rutinu a neuvedomuje si veľa vecí. A presne tam, my sme mali také sedenie z vrchnou a tiež hovorila, že toto by som chcela od vás teda toto, na toto sa zamerať. Ona dá vždy také nejaké pointy, že čo chce vylepšiť. A že napríklad, že keď máte toho analgosedovaného pacienta, to je pacient, ktorý spí, ktorý je v tej riadenej umelej kóme, a my tam vlastne nabehneme na tú izbu a proste začneme s ním otáčať, robiť s ním, dávať lieky, hej, alebo akože, neviem, prebalovať, hej, bárs čo robiť, proste tam by výkonový milión, tak vlastne si nevedomujem, že ten pacient možno niečo vníma, hej. A o tom sú aj také nejaké rôzne teórie, ktoré sa aj učia. Potom sme boli, preto boli vlastne polovička už nášho kolektívu bola poslaná na takú, že bazálna stimulácia. Na tom kurze. Na tom kurze. A vlastne to tiež má taký súvis, že vlastne, dobre, ja som na tom nebol, ale čo hovorí babi, že ja vysvetlovali, ty si nebola tiež. Ešte no, nie. Škoda, že jeden z nás nebol inak, ale pôjdeme asi najbližšie, niekedy, o rok. A že vlastne, že ten pacient je dlhodobo ležiaci, že napríklad, že naozaj ťažký ležiak, jednak buď na áre, alebo aj pri nejakom vedomí, ale nejakou poruchou vedomia, že nevníma úplne dokonale, tak vlastne on vlastne, že on tak splynie z toho postele, že urobili nejaké výskumy, že ty vlastne sa strátiš v tom priestore a ty nechápeš, že ty nevieš, čo sa deje, že pre teba je to zrazu nejaký prudký pohyb, keď teba normálne otáča, viete, bez slova, vieš, že príde, ťa chytíme, my sa tam rozprávame, otočíme ho nabok, dáme ho, polujeme ho nabok, aby nemal teda dekubity, alebo urobíme jeho, keď mal potrebu veľkú, vykonal do postele, lebo však takíto pacienti ju nerobia na záchode, to musíme všetko my očistiť, ale robíme to niekedy, že bez slova, vieš, niektorí jedinci a niektorí z nás a no, nie možno, že vedomé. Nie, že vedomé, ale proste si neuvedomíš, no. A toto vlastne teraz vadí, však ona robila na detskej nemocnici s detičkami, takže je tam vidieť ten taký ľudskejší prístup, že rozmýšľa nad takými vecami aspoň. Ale určite aj to, že pri tom dieťatku vždycky bol aj ten rodič, si myslím, alebo väčšinou, tak to ťa tak nabáda, možno, že aj vlastne naučíš sa odkomunikovať všetky tie úkony. Aby tam rodič úkony bol, že v pohode nie, že prídeš, vieš, prehodíš. Jasné, lebo tak detský pacient je o to ťažší, že v podstate ty máš komunikáciu s ním, ktorú musíš uspôsobiť. Kiloch, o to je ťažší. O to ťažšia slovné rozpravy, ale že proste musíš to všetko riešiť aj s tým rodičom. Áno. Čiže v podstate na dvakrát. Ale asi preto to v sebe má a toto nás u nás vyžadovala. A presne ja som sa aj uvedomil, že nie vždy to poviem tomu pacientovi, ale teda ten pacient, ak je v tom stratený v tom priestore, že iba proste je úplne, že v strese, zrazu sa moje zdvihnuté pulzy brutálne, neviem čo, veľakrát to deje, keď sú tak viac privedomí, že nie sú úplne na tvrdo uspatí. A podľa mňa ty nikdy nevieš, že akože nie som nejaký ezoterik, ale nemáme to úplne nie, akože nejako exaktne dané, že teraz na akej miere sedácie alebo analogosedácie proste ten pacient naozaj úplne vypnutý a nevníma to, alebo proste nejaké tie podnety tam proste dokáže spracovať a nejakú situáciu zavnímava. Takže on to možno, že počuje, lebo však vidíš presne, že keď príde nejaká návšteva, tak presne sa to na tom monitore ukáže, že začnú tie pulzy alebo tlaky, proste to tam začne skákať vyššie, že tak možno, že to proste nejaký ten podnet tam prejde a s tým organizmom to niečo spraví. Takže je možné, že on proste to počuje. Takže asi je vhodné mu proste, aj keď si my myslíme, že on to nevníme, alebo teda sme na to taký naučení, alebo proste berieme to tak, že nemusíme s ním komunikovať, ale asi to bude dôležité mu proste hovoriť. Áno,
Lebo... Na čo mu púšťame potom tie senzy, senzu za hudby? No my robíme také veci, chápeš? Že normálne tá bazálna stimulácia tam aj zvukom, teda púšťame tam pesničky, keď je starší pacient, pustíme senzy, senzu, hej, keď je mladý, tak nejaké technoparty. No, proste, ja vieš, operate, alebo áno, ja neviem. Barčo, a to sa mi páči, teda tak akože aj sranda, ale zároveň sa aj lepšie robí a podľa mňa, podľa nás, teda ten pacient aj niečo aj vníma. A naozaj si treba aj veľakrát hovoriť, že proste, že či by sa to tebe páčilo, keby si bol pacient, hej. A to je ten presne ten tá stave, že ty si teraz pacient, sa ti niečo stane, si sestra, dobre, toto je ďalší taký aspekt alebo rozmer a proste, či by sa ti to páčilo, že niekto príde, alebo je pacient s takým, už ho prebudzame, ale napríklad ide mu ešte nejaký morfín, niečo od bolesti, ale už má vedomie, len je taký spavý, hej, že pomerne hlboko si vie pospať, ale budí sa, vie odpovedať, už reagovať, už vlastne sa prebudza do toho života, dávame ho späť, lebo sa naozaj jeho zdravotný stav zlepšil, my sme z toho strašne šťastní. Ale veľakrát príde, že nevieme, že po dvoch hodinách nebolo treba ísť na jeho box, výnimočne, lebo vždy treba pomerne často tam chodiť, však to vieme, niekedy sme tam non-stop, sme tam niekedy. Prídeš tam, on spí a teraz má tracheostomiu napríklad a vobcháš mu do tých plúc nejakú hadičku proste, že proste on začne oči vypleštené, začne chrčať, začne úplne, že púzi 150. Nevieš, vlastne, čo sa deje, chudák on. Že čo no. Sa to deje, hej? Že proste tie stratený v tom priestore. A ty zrazu brutálne niečo nepríjemné, niečo, čo ťa strašne dráždi na kašel, je to strašne nechutné pre neho, hej, a niekedy aj pre nás, keď odsávame tých riachle, bohužiaľ, ale všetko je naša robota, riachliky. No a proste, hej, že ono to je naozaj nepríjemné a dá sa to robiť inak. Teda už sa tu snažíme aj my robiť, že naozaj sa nad tým zamýšľať. Snažíme sa, ja sa napríklad veľmi snažím už teraz odkomunikovať. Áno. Tie veci, že dobré ráno, pán ten a ten. Presne. Ideme vám urobiť toto. Dobre, povieme si takúto kvázi, to vyzerá ako samomluva spoza skla. Ale vieš, to, na to som ja zvyknutá, lebo keď som mala toho malého psíka, čo som spomínala, tak keď sme boli niekde v nejakej trávnatej oblasti, vieš, tak ona proste čo, koutík 15 cm, tak ja som jej stále niečo vysvetlovala, nech nežere hovna, alebo ja neviem. A proste ľudia nežer hovna, vieš, prechádza sa po lúke, že nežer hovna. Tak to vyzeralo, keby som si to hovorila sama sebe, hej. Sa hecuje, aby nezožrala hovno, ty kakas to, dobre. Pozerali tí ľudia na mňa, proste pes práve neviditeľný, ja sebe hovorím, že nežer hovna, no ne, akože... A pozerali, že či ich nezožereš, či zožereš. Hej, že čo na mňa tak pozerajú. Stage vieš, tam postavili, vieš, všetci také ďaleko hľadí na teba. Mm-hmm. Nič, pohode. Hej, takže môže to byť, že samomluva, ale nie, akože treba to. Ja si na to tak postupne zvykám a začínam to robiť. Nie vždy, ale akože zasústredujem sa na to, že to budem robiť. No a u tých pacientov pri vedomí tak to úplne. Som si naozaj všimla, že ty... Ani nie, že obetuješ, ale venuješ tú svoju chvíľku, čo ja viem, 5, 10, 15, 20 minút proste tomu pacientovi, lebo stáva sa, že sú aj pri vedomí u nás a naozaj, že väčšinou majú stres, však hej, neznáme prostredie, nejaká nepríjemná udalosť predchádzala tej hospitalizácii, hej, takže boja sa proste, nevedia, nevyznajú sa tak ani do tej diagnostiky, ani proste naozaj, že musí to byť fakt stresujúce. A že tá chvíľa toho rozhovoru, ani to nemusí byť o tom zdravotnom stave, ale proste celkovo, čo on začne, hej, tak ty sa na to chytíš a že je to také ukludňujúce pre nich, naozaj som si to všimla. Kľudne aj pád nemeckého trhu, kašľať na to, proste niečo. Zlaté tehly, jasne, zlaté tehla. 5 kilová u teba, dáš polku potom. Tak to zaujíme človeka, hej, zase na druhé strane. Hej, tak naozaj, že vždycky mi potom povedali, že ďakujem veľmi pekne, že bolo to super, že ste si našli čas, že sme si takto porozprávali, že veľmi mi to tak pomohlo, že lepšie sa mi zaspalo, alebo ja neviem, ani kventy, ak neobjednávaš koľkokrát lieky potom. Lieky nehovor, lieky názvy, tu pozor. Prepačte. Liek na spanie. Liek na spanie. Dobre, no tak tých liekov je veľa. Áno, lebo my dávame nejaký a to je vlastne potom trošku aj reklamu. Áno, pardon, takže nejaké hypnotika, tak? Ani tá farma firma. Nie, dobre. Takže nejaké takéto hypnotika, sedatíva. Nie, naozaj, myslím si, že im to veľmi pomáha, aj to takto akože verbalizujú, keď odchádzajú, takže aj toto je veľmi dôležité, že nájsť si ten čas aj proste s nimi viesť nejaký rozhovor. Je to celkom zaujímavé, nie je to úplne preskúmané, sú na to všelijaké teda tieto kurzy, aj prieskumy, aj názory, aj teórie, asi sa to ťažko dokazovať bude niekedy, ale napríklad sú aj nejaké centra, aj hlavne v Čechách, to fičí, teda je tá bazálna stimulácia, že proste tak sa tým pacientom tak chovajú, že napríklad, že on pýta sa tých príbuzných vraj, teda ja som nebol na tom kurze, ale teda jak hovorili, že
pýta sa tých príbuzných, že aké mal zvyky. Ale že aké mal zvyky, my to babi nám niečo hovorili, a že on napríklad ráno o 9 pil kávu, tak normálne v niektorých centrách v Prahe alebo v Čechách, v nejakých nemocniciach dávajú... Si k nemu ideš vypiť kávu a tam... Nie. Že dávaš mu normálne nejakú, že tie kávové zrná nejak voňať alebo niečo také, ja neviem. Že proste stimuluje tá... Proste je to bazálna stimulácia. Tie základné veci, tie úplne, že... A myslíš, že reálne robia ľudia aj to, keď hovoria, že je niekto... abuzer alkoholu, pekne povedané, že môj akože borovičky trošku donesú, či to ne? To neviem, to som sa nepýtal. Ale niekto dobre, hovoril, tak, ale to bolo asi dávajú, že dávajú, áno, tú kávu, presne tú hodinu, keď to pijával, že napríklad 8 mal silný návyk na kávu, tak proste nejak... Ale toho formu, môže ukludniť, vieš, že má svoj rituál. Nejakú, a už viem, niečo, nejakú formu vytierajú vlastne dutinu tou kávou, nejakú tú jeho. Normálne, že donesú príbuzní, normálne si dajú s týmto námahu. Takže, Pagavitová tyčinka do kávy. No. A vytreš? No. Možno. Tak ja si dám očím na vodce do svojej kávy a vytrem. Si? Potom si dám naspäť do kávy. Dobre. Okay. Alebo opačne. A ty nepotrebuješ bazálnu stimuláciu. Nič, pohode. Takže táto téma je taká otvorená, možno, že sa môžeme o tom baviť postupne. A myslíš si, že zdravotník je najhorší pacient? Alebo ťažký pacient? Tak neviem. Ja napríklad, ja si myslím, že ja som veľmi dobrý pacient. Ja som ty si dobrý pacient? Nie, že som zabudol povedať svoje príbehy, ale to už dneska nebudem hovoriť. Potom povieme inokedy, ale ja si myslím, že ja som bol napríklad dobrý pacient, vieš, lebo proste akurát áno, všimal som si, ale nikdy som nikomu nič nepovedal, lebo som, ja som strašne taký, že nechcem nikoho stresovať. Ja dokonca, keď moja mama bola v nemocnici, teda nie málokrát, to 10 krát už, však ona je exterminátor, ja ju volám, však môj terminátor je v nemocnici, dobrý deň, tu je Machal, ježišmaria, dobrý deň, to vo Zvolenskej nemocnici a jem nevolám ani každý deň, jem volám každé 3-4 dní, lebo tak čo akože sa zmenilo, no tak akože mala CRP, pre 4 dňami mala 120, tak teraz má nižšie, to viem, že má 80, no tak nepotrebujem to nejak počuť, tak je to lepšie, no. Hej? Takže a viem si predstaviť, že ako to vidím to na tých lekárov, ako ich to, no nie, že otravuje, tak oni hovoria aj u nás, veľmi ochotne sa snažia pomedzi tej roboty, čo je kopec, neuveriteľné množstvo roboty, zapisovania výkonov, tam tí príbuzní čakajú a proste počkajú na nich a on proste ide za nimi, ale ja vidím, akí sú unavení, akí sú proste ale je to ťažké, lebo koľkokrát musíš úplne premostiť z úplne, takého toho si... druhu komunikácie, že bavíš sa rieši, napríklad... Že ti volajú, že túto, tento pacient sa úplne posral, zosral, je tu, ideš riešiť, zachraňovať život a do toho sa ti sťažuje niekto, že proste ten pacient, ja neviem, že má tú nohu nejak inak, že ako mu to dávate. Vizite, hej, ja neviem, odborne proste s kolegami, vec, že potom, stav eskaluje, ja neviem, zapalové, hepatálne parametre. Potom sa rozpráva s nejakým z vysokou školou života, hej. A potom ti zavolal taký... aj ten príbuzný a ty začneš takto, lebo už si zase v tom móde, že potom, že nie, tak ešte raz, tak laicky, potom ukludňovať, no proste polhodinová záležitosť. Vieš, akože ale chápem, náročné, to, chápem to aj ale oni, ale je to snažíme sa náročné, to robiť. Nie, je to náročné. Hej, určite musí byť. No, ja som podľa mňa tiež dobrý pacient. Akože, ja to všetko tak pozorujem, sledujem. Ešte určite dobrý pacient. Ogrca sa, vyzgrca sa, spadneš vo výťahu, potne sa, ty bolo tá scéna. Ale to bolo, kedy si? Ja už som teraz pacient plne pri vedomí, to už boli len také, akože... Áno, si nebola odtedy, hej, vypla žalúdka určite? OK. To už iné veci, ale sledujem. Ale vieš, ja to aj v lietadle sledujem. Akože tie, že letím ako cestujúci, tak proste vždycky niečo zazvoní, tak ja sa otočím. Alebo už to kúkam na hodinky, že no ešte nezaarmovali dvere a teraz ešte neboli inštruovať, hovorím, to je nejaké divné, už nemajú čas, už rolujeme, hovorím, na hovno posadka, to by som ja netolerovala. Už si to tak v hlave niekedy, akože, ale som ticho, hej, to som len tak, ja si tak sama, zase tá samomluva do travy, hovorím, tak to isté v nemocnici, ale tiež by som nepovedala, by som nič... Takže nemala by som nejakú kritiku. Kebyže naozaj nebolo už niečo také, čo sa mi fakt zdá, že moc. Je začarov. Jasné. To som aj mal. To by som možno povedať, že prosím vás, že toto by asi takto možno malo by byť. Áno, že nie, že hneď 500 podmieňovacích spôsobov, len aby to že nebolo. Že nie ísť hneď do nejakej konfrontačnej onej debaty, takej veľmi agresívnej. Ale napríklad, keď bol môj otec chorý, tiež bol v nemocnici, a tak tedy som akože bol taký nepríjemný, lebo tam naozaj sa nestarali dobre. A to, že nemám s tým problém povedať, že bolo to veľmi zlé. Tak som naozaj tam riešili že čo majú oni robiť. Ja som bol na oddelení a ja som im hovoril, čo vlastne normálny laik nemá ani tucha, hej. Proste nedávali mu jesť, niekoľko dní nejedol, netrápilo ich to, hej.
Poraj Boha, tak mu pichnite kával, aby im dostal výživu proste cez dožily, nejaké tuky, aminokyseliny, cukry, blablabla. Kávičko do úst. No, kávičku mu vytrite, prosím, však tu nie je tak veľa, vieš, ty zase stará 30 pacientov, jasné, jasné, veľa, páne, ďakujem pekne. Tak nie sú všetci takýto nastavení pro pacientsky, to my sa teraz podľa mňa tak... Áno, my sa snažíme, ja si myslím, že my sa snažíme, a mňa to aj baví, lebo je to také iné, že nie je to, no, akože nutie to byť viac premýšľať ako človek. Je to taký vyšší level tej starostlivosti a určite... A podľa mňa to v konečnom dôsledku, aj keď je to možno, že viac namáhavé, a akože je to možno, že na začiatku otrávne, keď si na to zvykneš, ale ty si to, akože zaradíš do tej rutiny a potom to berieš ako samozrejme, že to vlastne robíš. A potom to aj cítiš, že to je také naplňujúcejšie, je to, že vlastne, dávaš tomu niečo viac ako len mechanicky plníš nejaké úkony a naozaj dávaš tomu aj ten ľudský rozmer, lebo to je to, čo by sme mali mi dávať. Takže nás to AI nenahradí, hej, tak skoro vlastne. Nás nie asi. To bude to bohužiaľ, my budeme robiť. No a ak vás teda tiež napadne nejaké otázky alebo nejaké, niečo chcete dovysvetliť z nejakých týchto našej terminológie, tak kľudne môžete nejak písať na náš Instagramový účet Doktor Má Filipa, to je, že doktor podtržník má, podtržník Filipa, podtržník 2.0, lebo sme akože taký reštart. Instagram, Facebook, TikTok, už fičíme, pomaly to rozbiehame a veľmi radi nám odpovieme aj vo forme reelka, keď bude niečo veľmi zaujímavé, nie je problém, potom to hodíme aj na Instagram, prípadne súkromne vieme zodpovedať, čo vieme, zodpovieme, čo nevieme. Zodpovieme tiež. Hej, áno. A potom dáme túto tvoju nejak skalickú triadu, dáme na Instagram, nech zahlasujete, ktorý príbeh z tej skalickej triady bol pro vás najlepší. Za mňa vyhráva určite tá ona politrauma prvá, lebo s tým zgrcaním mami aj teba, aj všetkého, to bolo akože krásny príbeh. Naozaj. Kolotoč trauma. Mm-hmm. Tak sa majte pekne, pozdravujeme, vidíme sa na budúce. Ďakujeme, pozdravujeme.